Vítam ťa u nového videa. Dneska idem dať 32 000 trofej. Ako môžete vidieť, mám 31 913. A v shope niečo máme. Mega trophy box, Chaos drop a hypercharge. Potom už tu asi nič nemáme, ne? Už nič. Toto tu si necháme na toto. Za jednu výhru otvoríme jednu vec. Tak ideme na to. A mali by sme ísť s krovom. 100 trofej. To nemôže byť až také ťažké. Či áno? Včera som to dlho nehral a včera som to zapol po dlhom čase. A teraz som si toto... Nie! Dynamite! To je najhorší brawler. Nie! Môžeme povedať, že túto hru nikto nevidel a idem dať play again. Až túto hru budete vidieť, hej. No. Ideme na stred a pozrieť, tam nie sú nejaké. Piper, ona je slabá na blízku. Chceš sa dostať čím bližšie? Nie, tak, nie, internet. Spomalíme ju, dostanem sa k nej bližšie a tak ju dám teraz, dobre. Mne tu ide Spike, ktorý o mne najskôr vie. Ale však Wi-Fi. Počkajte, dobre, možno. Bum. Nie, dávaj. Internet, bum. Nie. Počkajte chvíľu. Tak, teraz už by to malo ísť. Play again. Internet vôbec nejde. V kuse seka. Teraz už by mi to malo ísť. No. Teraz sú kúsok slabšie, ako bol minulo. Ale pre mňa je net srač. Radšej pôjdem na druhú. No. A tu je Max. No. A zás nejde. Sa tam nemôžem dostať. Teraz som sa dostal. No, poď. Nie, však poď, internet. Prečo nejdeš? Bum. Nebudeme vyhnať ultinu. Až teraz. Nie, teraz som zbytočený. Bum, ešte raz vytraf. Bum, yes. Mám hypercharge. A chvíľu budem mať ultinu aj. Nie. Si musím dobiť ultinu. Tu je dynamite. Bum. Nie, dobre. Tak, a teraz. To som pokazil. A ešte Wi-Fi nejde, ale však. Wi-Fi, dávaj. Si kvôli tebe minul hypercharge. Nemôžem ma poraziť dynamite predsa. Bum. Poďme ho spomaliť. Bližšie sa k nemu dostanem a bum. Dobre, po ňom. No, konečne. Plus 10. Máme nejaké questy hotové, splnené. Yes, 1500, 2000 XP sme dostali. To je dobré. No, startup ešte. Super rare. Ne, počkaj, sme sa. No, kde je tých 2000 XP? Tu je. Čo tu máme? 10 gemov. Startup. Rare. A ideme do shopu a teraz. Pôjdeme do toho najslabšieho, čo je hypercharge, podľa mňa. Nepozerám, na koho to je. Otvorím oči o 3, 2, 1. To je na mol. Chcel povedať majstiak. Dobre, toto si otvoríme za ďalšiu výhru. Ale máme aspoň 500 trofej na Crowa. Ideme na ďalšie kolo. Zlatý grif. Tak toto bude ťažké. No, hneď šali. Nie, internet.
Prečo mi nejde internet zás? Dobre, ideme znova. Dobre, tu. Ale však už mi zase nejde internet, čo je? Tu, no paráda, Edgar mi to vyžere. Prečo nejde internet, že chcem ujsnúť? O to sa nečudujem, že prehrávam, keď mi nejde ani internet. Poď, mám Edgara, mám ho. Yes. Uteč! To nefunguje! Internet sprostý. Kašlem na to. Jem Cordeliusa. Nešop, Cordelius. Nebo srdža tak. To si vyzdvihnem. Charles Drop. Super. Epic. A pôjdeme niečo iné, nepôjdeme solo showdowny, ale niečo iné. Musí fungovať internet. Počkaj, tak? No, zás nejde. Však. No, a potom, že prehrávam a zás mi nešiel. Kokos. Musí dať tých 32 000. Ne, Byron. Ne. Dobre, pred ním som ušiel. Čiže. Hello. Cordelius. No. Tu sa skrie. No. Kole. Ale však. Mi vysvetlí jednu vec, prečo mi nejde Wi-Fi. A tu ostanem teraz na strede. Tak sa budem hýbať dokola. Ne. Tu tak ostanem na strede. Je tu Edgar, ne? Nie, tak Leon. Top 6 je. Top 5, dobre. Že by som mal byť v pluse. Ale ak chcem vyhrať, by som mal najviac plusu. On tu bude skúšať strieľať, super, čo dá. Aha, preklad. Nie, dobre, nešlo tu. No tam je Byron. A on ide tu. Yes. Oni dva sa tam pobijú o to. Ne, internet zase. Top 3. Keď dáme Leona, tak podľa mňa som vyhral. No poď, daj Leona. Prečo si sa... Davaj. Počkaj. Tak, je oslabený, a teraz ho dám. Yes. Konečne. Po 158 rokoch. Hrer. Teraz by som si dal Charles Drop. Až 2. Super epic. Poď mythic. Ne, prečo epic? Hrer, prosím, poď. Super epic. Poď mythic. Ne, zase epic. Podľa skin. Mandy.
Teraz by som si dal... Možno by som si dal duel. Ne, Brawl Hockey by som si dal. A zabral by som tam možno aj Kaze. Mám na... Ne. Mám na ňu skin? Nemám. Toto by sme mali dať. Tak? Nie, ale keď mi nepôjde internet, to jasne, že prehráme. Tu zostanem skrytý, sa healnem. Dobre, daj gol. Nie, on to nedá. Bum, bum, bum. Tak, teraz sa zme. Dám gol. Som mu tak vyhral gol, ale gol som dal ako. Tak, dobre, bum, bum, bum. A bum. Ultina. Počkaj, to hodím tam pred neho, pred tak. A ty, nie. Prečo si to nedal? Bum, bum, bum. Dobre, on je po ňom. Tu na Olis. Bum, bum, bum. Nie, on mi dal ulti. Dobre, mám ulti aj hyper. Nie, však internet. Ja to dám len. Nie, to som pokazil. Dobre, ešte tak. Teraz dáme gol. A. Či pána. Tak teraz. Gol. Sa hra do 3. Neviem teraz. A dáme to pred. Aha. Bum. A je po nich všetkých. Bum, bum. A teraz dáme gol. Gol! Je tam! Prečo ja nie som star player? No ešte, že tak. 7-0 mám. Mám. Fúha. Poď, ak som za tých 32 000. Start up. Rár. Čo tu máme? 1000 coinov. Teraz pôjdeme do shopu a mám tu to, čo je. Nie, to čo je, ale počkaj. A 13 veci. 9, 8. Svieti to vpravo dole, to blíka. Čo napadne? Bull? Viking Bull. No. Ďalší screen. Ten som chcel, neviem jak dlho na Franka, som ho nikdy nemal. Tak, dobre celkom veci. Teraz sa poďme pozrieť, kde je Bambula. Tu bude nejaký Frank, ne? Frank. Čo? Keď to je Bull, hej? Na ňo som mal. Tieto skiny som mal len. Dobre, kde mám Franka? Nie, Epic. Som zdal, dúfam. Frank. Tu je tu. Nech mám lepší. Dobre, idem dať tých ešte 70 trofej. A dostanem jeden na Stardrop. Mohol by som ešte raz to isté. Skaze sa mi darilo. Oni majú EMSA. Počkaj, teraz kúzok zacúvam, nech Bibi pôjde dopredu a my sme všetci traja na krátko. No na blízko. No toto je presne, čo som vravel. A počkaj, bum, bum, bum. Nie, nemám šancu, lebo sme na blízko všetci. Teraz zoberiem na diaľku. No, nie že na diaľku úplne. Ale však internet už dávaj. Či pána. Internet neinternetuje. Hop. Nie, ja to nestihnem. No ešte, že tak. Bum, bum, bum. Bum, ulti. Dobre, teraz ich oslabím kúsok. No, ty si im prihral. No, ty si fajný. Mám, ty máš. Poď, Edgar. Ešte porobil tam. Poď, lopta. Tam prihrám dopredu vám. Daj gól. Jo! Oni hrajú na meno, ak si ho dáme gól z toho aj. Ne, zas nejde internet, však už. To čo je? Počkej, tak, mám loptu, bum, bum. Im tam hodím toto, ich to zabije, pohoda. A ja tam druhý gól. Nie, tak počkáme ešte. A túto tak prinesiem. A gól, yes. Máme 2 šance, 2 góly.
Tak, a teraz si dám to. Ich porobíme tu. Bum, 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 bum. Nie, oni nám dajú gól. Ešte, že to... Aha. Dobre, on tam dal. Nie, nie. Tak. Pohoda. Teraz poviem bum, bum, bum. Ultimu mu hodím tam a dobre. On je... Kde? Zabralo. Nie, on to dal. Čo ho zabíte? Dajte gól. Dajte gól. Yes. Plus 8 mám. Nie, plus 10. Nie. Teraz mám ďalší stardrop. Nezabij hru. Super. Nie. Plus 500. Stardrop. Zase super. Ešte 50 trofej. Ako mám tak málo trofej? Pôjdeme od spodu. Mohol by som zobrať možno, že aj... Ja neviem. 8-bita. Hej, zoberiem 8-bita. Nie, on je zase pomalý. Mohli by sme zobrať... Melody. Alebo Dog. Doga vezmeme. Ideme s Dogom. No, poďme na to. Tak ostanem tu. Bum. Miko je... Nie. Mika som si mal zobrať. Dobre, počkaj. Teraz to vystrelujeme. Tu. Nie. Nie. Mandy. No, paráda. Aj po nás. Bo on zabije obidvoch, ne? No. Tu. Dobre. Teraz sa healneme tu na... Keď si dobijem ulti, tak pôjde, mu dám... Nie, som si nestihol dobiť. Bum! Yes, yes, yes. Go. Jedna pohoda. Teraz dáme Frankovi. Nesmrteľnosť, lebo keď zabijú teraz. Yes, to čo som chcel presne. Bum, je tam. 2 góly. Poď ešte jeden dáme. Alebo aspoň takto už držíme. Bum, bum, bum. Poď. Nie, ty si to pokaz. Je tam. Už jak skočil som sa zľakol, že to nedáme. Dobre. To video už má tak veľa. Ale ja chcem na tých 32 000. Bum, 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 bum. Epic. 57 už mám. Ja neviem, čo mám robiť. Koho mám zobrať? Byrona mám malo trofíš. Ale aj. Ja vezmem asi Fenga. Ešte mám kúsok času. Ale to už má 19 minút. On sa volá El Primo a má Cordeliusa. Počkaj, pôjdeme k ním bližšie. A bum. Nie, on ma zabral do toho svojho. Ale to čo je? No tak. Dobre, jak hovorí Fivko, prvá výhra je hotová prehra. Dobre, on si použil ult, bum. Nedá. Počkaj. Bum, bum. Mám ultinu, pohoda. Nemôže dať gól, pohoda. On to dá krížom. Však to je jasné, že to dá krížom. Však čo ste tam nešli jeden. Dobre, teraz idem ich tam dať. Bum. Nie, on ma dá. Dialog to, prosím, aby nešla k nám do bránky. Ja s Majulom. Daj gól, prosím. Však daj gól. No jasné. Si poprihrávajte.
Dobra, on teraz použije ulti, no ne? Nie, jasné, že nie. To je hrozné. Nie. No paráda. Jezu, on to zachránil ešte. Jeho dáme. Jeho dorobíme. Tam toho tiež by som... Nie. Nie, to je zbytočné. Na čo to robíš? Na chvíľu mám hypercharge. Bum, bum. Yes, nie, nie. Bum. Však daj gól! Prosím. Nie, nie, nie. Ty si mu prihral. Ultina, bum, bum. Ich porobíme. Poď aspoň. Ale však, daj gól, hej, ešte si. Paráda. Koniec. No neviem. To nechce. To berem Rika, chcem mať tých 32 000 trofejí. To nešlo také dlhé video, ale sa budem musieť mať. No zás mi nejde Wi-Fi. To je najlepšia vec, ako sa by mohla stať, ako fakt. A zás mi nejde, som si zbytočne minul ulti, no však Wi-Fi! Si. Mám ho. Nemám ho. Poď. Yes! Ale však dávaj. Prečo to nejde? Dobre, som pripravený ju ochrániť. Dám tak. Čo? Ja som dal gól. Neviem ani ako. Nevidím. Ale však nemôže tak ľahko. Yes. To čo bolo? Čo sa stalo? Poď, jeho máme. Dobre, odlož netrafila. Dobre, ja ho teraz dáme. Bum. Bum. Jakže ma dal, ešte gól dám, Dane. Dobre, máš. Daj to von, tú loptu. Hop, ja ho dorobím. Tam máme gól. Nie! Gól. Nie, on to zase chytil. Dobre, ho máme. Daj gól, prosím. Yes! Poslednou na nás bude skákať. Bum. Nie, ja som netrafil, ale... No tak. Prečo mi nejde? Dobre, dáme gól. Nie. Gól. Je tam. To čo je? No. Yes. Super. Vidím, že sa mi buguje nejak. Sa mi to buguje to Brawl Stars, tak týmto by som radšej ukončil to video. Majte sa, tak čau.